Ak máte pocit, že leto už nemôže pritvrdiť, posledné dni nás presviečajú o opaku. Juh Slovenska zažíva extrémne horúčavy, krajina vysychá a teploty sa v tieni dostávajú na 40 stupňov. Zdá sa však, že extrémne horúčavy už odpočítavajú svoje posledné dni a v piatok by už malo doraziť dlho očakávané mierne ochladenie. Poďme sa na to pozrieť. Dobrý večer. Nad strednou Európou sa aj naďalej udržiava veľmi teplý vzduch. Nad západnou Európou sa už vlní studený front. Nad britskými ostrovmi je tlaková níž s dažďom a búrkami. Teploty sa budú zajtra popoludní pohybovať od 35 stupňov na severe do 40, možno až 42 stupňov na juhu. Pokračovať bude aj extrémne suché počasie, to znamená, že zrážky zajtra nečakajte. Fúkať bude prevažne slabý, ale na západe nám horúčavu pomôže zvládnuť mierny až dosť čerstvý južný vietor do 25 km za hodinu. V platnosti zostáva aj naďalej výstraha pred vysokými teplotami. Pre južné okresy je to opäť výstraha až 3. stupňa. Teploty tu budú dosahovať 38 až 40 stupňov v tieni a možno aj viac. Pred nami je ďalšia tropická noc, bude jasno až polojasno. Ešte o polnoci sa budú teploty miestami pohybovať okolo 30 stupňov. Tie najnižšie nameriame tesne pred východom slnka a bude to od 27 do 21 stupňov.